Zdravím všetkých, ktorí sú toto video. Mám meno Janis 155 a chcem sa vás privítať pri takej rýchlej a dosť informatívnej informačke. Ja som s točením neprestal, dúfam, že to niekto z vás nemyslí, a pokračujem s točením a točím na môj nový kanál First Play LP. Odkaz na ňo samozrejme dostanete do popisu videa. Na žiaden Hexacrafters som netočil, myslel som, že tam budem točiť, nakoniec sme sa pohádali. Teda ja som sa pohádal, pretože ma vyhodil zo serveru, ale to je teraz, to je jedno, to nemám čo povedať. Tam nebolo ani jedno moje video a ten kanál už ani neexistuje. Ďalšia vec, točil som predtým na kanál Playcraft LP, tam sú 2 videá z Terrarie, ale neviem sa tam prihlásiť, takže tam už tiež nemôžem točiť, takže mám ďalší kanál a tým je First Play LP a sú tam videá 4 alebo 3 videá z Terrarie, z Minecraftu je tam dosť videí. Môžem vám povedať napríklad, čo ja viem, moment, videa, tak mám tu Minecraft Skyblock, to nepočítam, informačku, Terraria 2 diely, Trolla, Terraria ďalší diel, Minecraft Redstone, Terraria ďalší diel, Minecraft Quadland Survival, Garry's Mod, Minecraft Quadland Survival 2. a 3. diel, recenzia serveru Naturalcraft a na Naturalcrafte. Takže to je asi všetko, čo tam zatiaľ mám. Práve idem točiť niečo ako Technic Pack. To uvidíte, keď sa na to prídete pozrieť. A prosím vás, na ten kanál mi dajte like, odber, komentáre, proste to je jediná vec, ako mi môžete pomôcť. Takže ďakujem za zhrnutie a čau čau.